Ale mne raz Eva Máziková to bola, povedala veľmi, veľmi dávno, e, keď som sa aj pýtala, že ona vlastne s tým svojím mužom je tak dlho a vyzerajú takí šťastní a spokojní a ona mi povedala hold, akože asi na 2 sekundy bola vážna, čo Eva Maziková, to ja som už v živote nezažila vážnu, ona sa tak na mňa pozrela a ona mi povedala hold, Peťuška, na každom vzťahu sa musí pracovať, to je normálna Mhm. práca, ty to vlastne musíš ako keby odmakať, on to musí odmakať a vtedy je možno predpoklad, že ten vzťah bude pekný a šťastný. A ja som vtedy tie slova brala na ľahkú váhu a dnes viem, že vlastne to tak je. Že nie Že je to rárom, fárom, to prirodzene, není ale tak, že že je to jak v riadna, telke, že je to riadna lopatovačka v bani, áno, hej? presne tak, že iskry, všetko to tam samozrejme musí byť, Mhm. chémia základ, ale potom je normálna lopatovačka a vlastne aby vzťah bol spokojný, tak ty musíš na tej spokojnosti pracovať.